Čus, vítam vás u nového videa, tentokrát to bude Super Bear Adventure, ku ktorému sa vraciam. Je to verzia 12.1.5 a asi tohto júna má výsť 13.0, o tom samozrejme natočím video, aspoň sa teda pokúsim. Ak to bude možné, tak možno vyjde, samozrejme dajte like a odber, teraz dám vám animáciu. No natáča to. Takže ja som tu začal nový gameplay a mám takýto skinného youtubera, no ja si ho zatím zmením. No, všetci asi poznáte tento skin, no problém, že nemáme tu budgetu na čite, ale to je jedno. Teraz ideme hlavne hrať, sa tento vyskúšame. Pokúsime sa o to. Ešte nebudem obkecať. Samozrejme, ak tu nejaké vajce bude, tak mi píšte do komentárov, no za deň už to tak nebude, takže... Ale mohli by ste tam napísať. Takže to už viac nebudem obkecávať. Teraz to vidíš, to nenájdem. 4 minúty 15. Hej, obľúbil mi, ty si slepý. Teď tam síce bol posunul. No ale mne to je jedno. Za pár sekúnd to sa takže... Nevidíte, prosím, tak napíšte do komentárov, čo by som mohol ďalším tým spraviť. Samozrejme sa o to pokúsim. No, nie všetky veci by mohli ísť, pretože bohužiaľ mám veľmi starý tablet. 6.01 som normálne Androidu. Akože hra mi ide celkom na pohodu. Dole máte ukázané FPS, ktoré by ste videli. To veľmi použijeme. A tu je ďalšie vajce. 3 minúty 20. Tak. Musím to stihnúť hlavne. Žiadne zdržovanie. Najrýchlejší speedrun, to potrebujeme mať. No, samozrejme to môžete podporovať odberom, jak som už hovoril. Bajte. Tak, a ja už som vyzval, celý 3 vyzval. Aj. Tak, máme to. A vraciame sa späť do našej dediny. Takže som späť. Takže som tam nejakú poruchu akoby, alebo jak by som to nazval. No ako si môžete všimnúť, mám 93% dohrané rešpektívne video zachrániť, 22 zlatých medailí, takže mi chýba jeden z medvedov zachrániť a jeden takže toto by mohlo byť asi všetko z tohto videa, takže pretože už neviem, čo robiť. No hneď si pokúsim natočiť aj ďalšie video. Toto video bude asi o secretoch tejto hry, potom bude to od jedného youtubera, tak to bude asi popisku. Neviem to na 100%, čo tam dám, ale možno tam dám. Teraz vám ukážem iba dve bugy na akoby uvítanie do ďalšieho videa. Takže prvý bug je
akurát, že som to úplne že failil. Tak proste, že potom by ste sa cez celú mapu vedeli prepadať. Proste by ste to vedeli išli prečko aj zároveň sa vedeli prepadnúť. No, bohužiaľ, jak som to ešte natáčal. No, ja som natáčal verziu 12.1.0, ale ešte predtým fungoval tento bug, že na vás akože pôjde lopta a potom sa viete prebudovať. No, že oni dali potom takto odstraniť, potom ešte bol ďalší bug s futbalovými dverami v šatni, akurát že aj ten odstraniť. No, potom to vám ešte ukážem vám ten dobrý secret, skôr Ultimate Money Glitch, ktorý som tak mal 75 coinov. Ešte, že týka sa to Arcade Worldu. V 12.00 som si budoval nový automat a 13.00 by mal prísť ďalší herný automat. No, aby sme tento glitch spravili, tak si proste random získame coin hociak. A teraz pôjdeme si to automatom. Nie takto. Takto rýchlo. Taký Betruntu Village. Ďalej, bez stlačenia Bčka pôjdete sem a až sa to aktivuje, tak zmažnite B. To vás tým pádom kvôli bugu vlastne portne do toho akoby automatu. A teraz sa vám tam budú do nekonečna spawnovať coiny. Teraz príde tá viac obťažná časť a zároveň riskantná, že vy musíte veľmi do boku, musíte proste skočiť. To veľmi ťažké, no ja to ukážem. Tak ešte, že žijem, lebo tam sa potom spawne bariéra, takže sa potom neviete vrátiť späť, čo je veľmi zlé. A zároveň, aby ste potom nemohli mať nekonečné peniaze. To musíte dať povedať. A že si myslíte, že som tam zmenil, akorát, že sa mi vôbec nedarilo. 258. No znamená to len nebude.